Takže vítam vás v seriáli o Jave. Budeme sa zaoberať programovacím prostredím Eclipse, ktoré je zadarmo pre tri najčastejšie používané platformy, čiže Macintosh, Windows a Linux. Môj operačný systém je 64-bitový Linux s Ubuntu 14.04 s dlhodobou podporou. A procesor je Athlon 5350. To znamená štvorjadrový procesor. Dobre. Takže Eclipse si nainštalujeme z adresy https://3v.eclipse.org. Tam si môžeme stiahnuť tento program alebo prostredie pre Windows, pre Linux alebo Macintosh. Ja používam verziu Luna, vydanie 1.4.4.1. Tieto tu ikony nám označujú, koľko vecí som už doinštaloval a pridal do projektu. Na začiatku si celý ten súbor rozbalíte a priamo spustíte aplikáciu. Potom stlačíte v Help je Check for Updates, znamená kontrola updateov. Tu v dolnom rohu už vidíme, ako to prebiehalo. Po kontrole inštalujeme nový software. Available software. Dostupný software. Pracovať sa. Klikneme a vybereme si, ktorý software. To znamená, stačí nám, keď máme vydanie Luna, stačí nám Luna. Alebo všetky dostupné stránky. Po pripojení na internetu nám zobrazí, vyberieme si, čo treba inštalovať. Klikneme tlačítko Next. Tie položky, ktoré sú už nainštalované, sa nebudú zobrazovať. To znamená, keď zaškrtneme tlačidlo Hide items that are already installed. Skrý položky, ktoré sú už nainštalované. Klikneme Next, klikneme Akceptujeme a dáme Finish. Potom nám nainštaluje všetky pluginy, ktoré sú potrebné pre vývoj v tomto prostredí. Otázka znie, prečo Eclipse, lebo je to zadarmo a Java je prenositeľný systém skoro alebo takmer na každý hardware. Dobre, na začiatok si ukážeme jednoduchý program Ahoj svet, to znamená nový Java projekt. Vytvorenie Java projektu. Vložte meno projektu. Meno projektu. To znamená, naše meno projektu je Ahoj. Používané prostredie JRE Java Runtime Environment. Ja používam 7.1.7. Vytvorenie, pridanie, Next. Finish. To znamená, vytvorilo. V ľavom okne Package Explorer sú projekty, ktoré máme vytvorené. Source nie je žiadny, to znamená jeden tam pridám nejakú triedu, class, pýta sa menu triedy. Menu triedy, to je jasné, to znamená nejaké časť 1. A pridanie hlavnej funkcie public static void main, main je hlavná funkcia. Finish. Vytvoril nám hlavnú triedu. Teraz dole vidíme konzol. To je konzola, ktorá nám vypisuje programy, ktoré sa preloží do spustiteľného kódu. Hore vidíme run. Run last tool. A potom je tu taká ikonka debug. Takže spustíme run. Program prebehol správne. Nevypísal žiadne chyby.
Chyby sa vypisuje tu v okne error log. To znamená varovanie áno, chyby nie. Dobre, tak pridáme výpis riadku. Je to funkcia system. Tieto funkcie môžete nájsť na stránke java.org. A je to popísané v veľkej databáze čo, kto, ktorý systém znamená. System out bodka print, to znamená tlačiť riadok bodku čierka takto. A čo tlačiť, to znamená, ako som spomenul už. Ahoj. Takto. Ahoj svet. Hotovo. Systém uložíme. Save all. Spustíme. A v dole v konzole už vidíme ahoj svet. To znamená, takto sa to napíše a takto to funguje v rámci v tejto triedy main funguje jeden príklad. A náš príklad je iba jeden príkaz. Ahoj svet. Ak by sme chceli pridať ďalšie, tak znova musíme dať public, to znamená verejný, a napísať nejakú podmienku, nejaký príkaz, čo by to malo robiť. Dobre. Ako sa vychádza z tohto prostredia, veľmi jednoducho exit. Exit, vykonať zmeny, áno. Dobre, tak to bolo ku časti 1, v časti 2 si ukážeme nejaké oknové príklady, konkrétne aspoň jedno okno, ako sa tvorí, ako sa vytvorí spustiteľný Java súbor, čiže s koncovkou jar. Ďakujem za pozornosť.